Chystáme sa na predĺžený víkend, na wellness. Teraz? Budúci týždeň. Aj my? Ale u nás to ešte nie je isté. Zaplatil si zálohu? Ale v robote... A čo, kam sa chystáte relaxovať? Turčianske Teplice. Jej, tam je krásne, áno, takže ideme. Aha. V robote to nejako vybavím. No a vy kam idete? Nízke Tatry. Á, tak to nás nenapadlo. Nie, no. Ktorý hotel? Wellness Park. Tam sme mali ísť. Na budúce. No dobré, a čo keby sme to urobili takto, že by sme si urobili taký romantický víkend? Po štvorici. Prepadne vám záloha. Žiadnu sme neplatili. Nie. Ten hotel je plný. No a dnes som pozerala, majú voľné izby. Ale už len... Rodine. 4 ľudia. A viac. A apartmány? No, len, vieš, my ideme budúci víkend síce, ale až ďalší mesiac. Teda, nie, ako druhý víkend ďalšieho mesiaca. Je. Kedy ideme? No, ešte to overím.